Ahoj, ja som programátor SK a vítam vás zo prvého dielu našich Java tutoriálov. Dnes si ukážeme, ako pokračovať k projektu, ktorý sme si minule vytvorili. Takže klikneme na túto šípku a tuto na srdce. To si zatiaľ nevšímame, ale tu sú nejaké také už prednahraté programy, ktoré si môžete kopírovať alebo tak, ale tých si nevšímame. Tie tu preberať zatiaľ nebudeme. Teraz nás zaujíma zložka srdca. Klikneme na ňu pravým, dáme new, class a napíšeme trebárs tutorial 1 a musíme dať public static void domain. Teraz dáme finish a ono sa nám to nageneruje. No a tuto máme takúto zložku, takúto programátorskú zložku. Vždycky, keď chcete programovať, musíte začať medzi L a I. Ale my to teraz musíme trošku upraviť. Takže v minulom diele som hovoril, že budeme si ukazovať Hello World. A to teraz urobíme. Takže napíšeme systém out println a sem do závoriek napíšeme úvodzovky a do tých napíšeme trebárs hello world a tu dáme stredník. Čiže teraz si to rekapitulujeme. Čiže my chceme, aby systém vrátil napísané do riadku a napísal toto slovo. A tu vždycky sa riadok ukončuje stredníkom. Takže keď to pustíme, teraz debug, tak sa nám to spustí a nám vypíše Hello World. Čiže keby som túto treba napísal ahoj PC, tak to ono napíše. Môžeme sa presvedčiť a napíše to. Ale ja si to vrátim na Hello World. Takže teraz by sme si to mohli takto nechať a keď chcete to uložiť, dajte Ctrl S. Keď dáte Ctrl S, automaticky sa vám to uloží. Takže to by bolo pre tento tutoriál všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Napíšte do komentárov, prečo ste dali dislike. Ak chcete niečo vidieť, napíšte do komentárov. Ak ste niečo nechápali, napíšte do komentárov. A hlavne dajte odber. Ďakujem za zhlédnutie tohto videa a v budúcom dieli ahoj.